Tak, čaute mravce. Všetkých vás tu vítam na tomto novom YouTubeovom kanáli. V prvom videu, v prvej téme by som sa chcel pozrieť na to, že aký budget potrebuje začínajúci eventový DJ. Ja som si to už predpripravil, sa priznám. Ja som sa na to pozrel, ostal som mierne šokovaný, že jak málo na to stačí. Alebo nie, že pre mňa je to málo, ale myslel som si, že trošku viac peniazí na to treba, keď chce začať. A bavíme sa o nových veciach, takže keď tak vezmeme, že by sme išli do použitých vecí, čo pri troche šťastia a keď máš troška čas na to riešiť okolo toho, okupovať to povedzme z bazošu alebo z nejakých inzerátov alebo tak, výpredaje a podobne, tak podľa mňa sa dá dostať nižšie. Takže my sa ideme baviť o čisto nových veciach. Všetky informácie a ceny budem čerpať z Tomanu. Veľmi veľa vecí odtiaľ kupujem, viac menej skoro všetko. A môžeme začať. Takže, ako prvé budeme potrebovať DJ-skú konzolu, klasika. Išiel som tam do podstate najlacnejšej konzoly, takej viac menej serióznej značky, ktorá sa už dá považovať za profesionálnu, čo je Numark. A je to konkrétne Numark Mixtrack Platinum FX. A Toman to predáva za 270 €. Nerobil som si research, lebo niekedy aj, povedzme, Musicer alebo podobné iné stránky to možno môžu mať v akcii, alebo čo ja viem, o niečo lepšiu cenu. Takisto aj mne sa podarila moja konzola, ktorú som si nedávno kupoval, sa mi podarilo lacnejšie kúpiť na Slovensku od Tech Houseu, vyhoveli mi s cenou, napríklad od nich som to kúpil. Takže konkrétne na Tomane Numark Mixtrack Platinum FX stojí 270 € a 17 centov. Samozrejme, bavíme sa o základnej technike, ktorá je postačujúca inak úplne na takéto hlavne eventy a na podobné veci, ak nie si veľký DJ, že chceš veľké scratche robiť a tak. Ale v podstate, keď si to tak vezmeš, aj James Hype robil videa, kde hral na základnej Pioneer konzole a robil s tým naozaj husárske kúsky, takže dá sa aj na tomto. Samozrejme, nemá to symetrický out, ale má to normálne, je to dvojkanál, kde máš basy, stredy, výšky, citlivosť, čiže gain na každý kanál, plus nejaké efekty, má to mikrofónový vstup, master out, jeden samozrejme synčový, nevybalansovaný, čo je troška nižšia kvalita zvuku, ale v podstate poznám veľa DJ-ov, ktorí si hovoria, že sú profesionálni DJ a hrajú z takýchto konzol, takže kľudne sa priznajte, z čoho hráte. Ale viete, niekto hovorí, že ono to není podstatné, ako to hrá a tak. No, ako si to vezmeš? Neodborný človek, obyčajný, klasický poslucháč ti to nepovie. On nevie, že v čom je, čo je zle. Len vie, že inde to bolo lepšie. Ale dobre, to je jedno, to je možno iná téma. Takže konzolu by sme mali 270 €. Hovorím, dá sa kúpiť lacnejšie, lebo vieš kúpiť použitú a tak ďalej. Takže budeme potrebovať reproboxy. Ja som vybral DB Technologies, aktívne 15-palcové reproboxy, B-Hype, sa to volá B-Hype 15, sa to volá, kde sľubujú frekvenčný rozsah od 51 Hz do 20 000 Hz, čiže 20 kg. Výkon 200-400 W. Tuto sa mi to zdá byť seriózne, už iba kvôli tomuto, lebo konkrétne tieto reproboxy som nepočul, ale už keď niekto píše pravdivý údaj a nie tie výmysly všelijaké 1000 W a 2000 a 1500 a neviem čo, na malý reprobox plastový, to nefunguje. A špičkový akustický tlak 126,5 decibelu, takže na začiatok podľa mňa úplne stačí na také malé akcie, 30-50 ľudí, no je to zas uhol pohľadu, ako sa na to pozrieš, vieš, no to je fakt také, že ja som so zvukom nikdy nie spokojný, je to tak, že ja by som stále navláčil koncertový zvuk aj na malé akcie, konkrétne, no ale je tam 15-palcový basový reproduktor, 1-palcový výškový reproduktor, a jedna takáto bednička stojí 300 € a 79 centov. Takže za 600 € a nejaké drobáky máš zvuk. V podstate inak toto bola najväčšia položka zatiaľ. A poďme ďalej. Ďalej budeme potrebovať nejaké osvetlenie. Nech to má nejakú atmosféru. Takže vybral som opäť low budgetovú, jednu z najnižších cien, alebo lepšie povedaný pomer cena
nízka cena a pomerne vysoký efekt, tak som zvolil ADJ Mini Decker, takzvaný bordelár, lebo urobí veľký bordel. Hej. Ono celkom pokrie veľkú plochu s farebnými lúčmi. Sú tam dve jasné 10W RGBV LED diódy. Je to 1,7 kg celý prístroj a cena 67,55. Aj tuto sa dá ísť ešte nižšie cenovo, dá sa to všelijakých, už aj v Kauflande som videl, že to predávajú, takže pri tomto som hovoril, že keď je disco týždeň, tak to dokážeš ešte kúpiť lacnejšie, ale možno tuto by som už nešetril až tak, keďže to budeš chcieť možno troška ovládať niekedy do budúcna s DMX-om. Pri nejakom ďalšom videu si o tom môžeme povedať, ako funguje DMX, protokol a podobné veci. Takže ADJ je seriózna značka, je to Čína samozrejme, ale podpisuje sa pod to v podstate American DJ, ako keby sú to ADJ. Je to ADJ značka, ktorá je viac menej už svetového formátu a je tam podpora. Je tam, väčšinou to aj ovládacie DMX pulty podporujú, čiže to vieš nájsť v tých knižniciach fixtúru k tomu, takže má to výhody, že si priplatíš 10-15 eur. Čo podľa mňa je smiešné a treba myslieť troška do budúcna, aspoň ja som toho názoru, ale hovorím, aj pri tomto svetle by sa dalo ísť ešte nižšie. Poďme ďalej, čo je tam ďalšia položka? Ďalšia položka je potrebné mať slúchatka ako DJ. Tam zo slúchatiek som celkom odpadol, že za aké peniaze sa dajú kúpiť DJ-ské slúchatka, lebo som to zoradil podľa najlacnejšie ceny. A najlacnejšie slúchatka Behringer, celkom dobré hodnotenie, z 5 hviezdičiek 4, Behringer HPX 2000 sa to volá a stoja 12,28 €. Tada! Takže úplne v pohode. Frekvenčná odezva je tam česky písané, že 20 Hz hrajú. Takže pekne hlboko. Ale ako úplne, určite by stačilo. Podľa mňa aj profi DJ by s tým vedel zahrať, ak to má istú hlasitosť a dokáže to hrať. Takže ja si myslím, že dalo by sa s tým. Tam je to skôr o tej životnosti, keďže to väčšinou asi 1500 krát dáš z hlavy za celý večer dole a tak, takže tam tie klbiky sa väčšinou lámu a tak. Samozrejme kvalita zvuku a celé to prevedenie, ale poďme low budgetovo, úplne low budgetovo. Tuto napríklad pri tomto sa konkrétne na to mane už lacnejšie nedá klesnúť pod 12 eur, takže toto bolo fakt najlacnejšie, ale na začiatok ja si myslím, že by úplne stačilo. A je tam ešte jedna vecička, ktorú by si potreboval k tomu, aby si vedel začať hrať, tak to je stojany na tie reproboxy. Potrebujeme 2 stojany, vybral som klasický tripod, čiže trojnožku, značku Fun Generation, to je myslím si, že to má značka, alebo niečo také úplne najlacnejšie, Čína, jeden stojí 19,99, čiže za 39,98 za 40 eur máš už aj stojany. Samozrejme sú potrebné nejaké káble k tomu, nejaké predĺžovačky, ale potrebuješ 2 XLR-ové káble a to si v podstate vieš vybaviť za 10 eur jeden kábel. Takže celková suma za tieto veci, kde je Numark konzola, DB Technologies, 15-palcové reproboxy aktívne, RGBV, automatické svetlo, mini decker, čiže také malé derby, slúchatka a stojany k tým reproboxom za 990 eur. Komplet. Pri tejto sume by ti to už aj Toman odpustil, tú dopravu, takže je to konečná cena. Keď si to náhodou niekto vie dať ešte do nákladov na firmu alebo nejak takýmto spôsobom kúpiť, tak ešte 20% dole. A k tomuto v podstate potrebuješ 2 XLR-ové káble a môžeš hrať. Samozrejme, potrebuješ počítač k tej konzole, ale ja si myslím, že už počítač má asi úplne každý, takže to už preto som do toho nezaradil, lebo v podstate už nepotrebuješ mať ani super silný počítač na toto. Štandardný aj 5-6 ročný počítač toto už zvládne. Povedzme nahrať si nejaké Serato alebo Recordbox, je to už na vás, alebo aj iné aplikácie, softvery sú na DJing. Ale možno by som riešil software DJ-sky taký, ktorý podporuje aj buď Spotify alebo Tidal, z ktorého sa dá hrať. A môžeme sa aj o tom pobaviť niekedy, bo ja tiež používam povedzme Tidal a v podstate keď si pripravíš nejaký archív, že si to nahádeš do playlistov, tak už dokážeš hrať.
Mikrofón tiež sa dá kúpiť za nejakých 10 eur, podľa mňa už celkom slušný. Lebo Číňania všetko naozaj krásne skopírovali a hrá to naozaj fajn. Takže dúfam, že sa ti páčilo toto prvé video. Ja som šokovaný z tej konečnej ceny. Je to presne 991,56 v tejto chvíli. Je to čerpané z Thomanu. Z Thomann DN, odtiaľ kupujem väčšinu vecí. Takže za 1000 eur už môžeš začať hrať. Skills, skúsenosti sú druhá vec. Odporúčam vyskúšať si to sám, pripraviť sa na to, ale ja si myslím, že jednoduché základné akcie, kde nabereš tej skúsenosti, s týmto sa dá zahrať v podstate. Niekto s tým hrá aj s 2 15 palcovými aj pre 100 ľudí. Ja by som to nerobil, lebo je to už na hrane, ale dá sa s týmto hrať. DB Technology celkom fajn. Takže dúfam, že sa ti páčilo toto video. Ak áno, daj subscribe a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute mravce.